Ole Gunnar Solskjaer. Meno, pri ktorom sa fanúšikom Manchesteru United vždy vyčaril úsmev na tvári a okamžite sa mu v hlave premietol ten gól proti Bayernu Mníchov a legendárna veta and Solskjaer has won it. Aktuálne je to ale oveľa intenzívnejšie a Ole je v súčasnosti pre všetkých fanúšikov diablov doslova bohom. O čom bude dnešné video? No jednoducho si ukážeme 10 dôvodov, prečo by mal Ole Gunnar Solskjaer zotrvať na Old Trafford dlhšie ako len do konca aktuálnej sezóny. Ak sa vám takýto štýl videa, ktorý robíme v novom formáte asi prvýkrát bude páčiť a bude tu aspoň 1000 lajkov, tak si podobný rebríček prečo áno a prečo nie budeme robiť častejšie. Moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal Netadične TV. Poďme na to. Ako iste viete, po vyhadzove Múriňa sa stal novým, dočasným manažerom krízov zmietaného Manchester United Ole Gunnar Solskjaer, ktorý dostal zmluvu len do konca aktuálnej sezóny s tým, že klub bude riešiť nového manažera až po sezóne. Ako som už povedal v úvode, vymenujem tu 10 dôvodov, prečo by mal Manchester United ponúknuť novú zmluvu práve norskému manažérovi a nehľadať svojho kormidelníka inde. Zároveň dodám, že Manchester United má stále čas do konca sezóny a vždy sa môže všetko zmeniť, preto by bolo najlepšie počkať do mája, no veľa z týchto dôvodov, ktoré tu budem menovať, bude platiť bez ohľadu na situáciu v tabulke, bez ohľadu na výsledky. Takže ak by Vegan United tie dôvody hľadalo a už ich nezaujímalo, ako dopadne táto sezóna, odkážte ich na toto video. Ešte predtým, ako začnem, napíš mi meno, kto by podľa teba mal byť novým manažérom United. Solskjaer? Početino? Zidane? Daj vedieť. Ja začnem. DNA United. Špecifický dôvod, no pre fanúšikov United možno najdôležitejší. Je to niečo, čo sa za posledné roky vyčítalo nielen hráčom, ale aj manažérom. Proste nemali to srdce, lásku ku klubu. Veď keď sa len pozrieme na niektoré nákupy hráčov, to nie sú nákupy hráčov, ako by kedysi urobil napríklad Sir Alex. Hráči absolútne nebojovali, môžeme hovoriť o zlom systéme, taktikách, ale niekedy tí hráči vyzerali skutočne tak, ako keby im stačilo, že im príde týždňová, státicicová výplata a znak na hrudi im je ukradnutý. Podobne to bolo aj pri manažéroch. Samozrejme, nechcem hovoriť, že manažéri nemakali na 100%. Určite nie. Nespochybňujem ani profesionalitu no či už mojes Van alebo práve Mourinho nemali nikdy nič spoločné s Manchester United. I keď sme mohli vidieť prienik hodnot klubu a týchto manažérov, napríklad Van a dávanie šanci mladíkom, Mourinho a úspech, mojes a lojalita, nebolo to komplexné. A čo Ole? Ten má United v srdci prakticky celý život. Začal s klubom ako hrať všetky úspechy, bol symbolom lojalnosti, oddanosti a počas celej kariéry mu ideológiu, tzv. United Way, vštiepoval Sir Alex Ferguson. Manchester United to nie je klub postavený za dva roky na zelenej lúke, je to história, pády, vzostupy a určité hodnoty, ktoré budú aj detailnejšie rozpísané v ďalších bodoch. Ole proste má United v krvi a to je prvý dôvod. Výsledky. Vo futbale asi to najdôležitejšie samozrejme vždy tu bude aj druhá stránka práve predvedená hra, určitý wow efekt, no či niekto súhlasí alebo nie, výsledky sú vo futbale najdôležitejšie. A keď sa pozrieme na výsledky Oleho odkedy prevzal klub, vidíme nasledovné. Už vopred sa ospravedlňujem, ale víkendový zápas Arsenalu v tomto zozname nie je. Každopádne bilancia Oleho je nasledovná. 17 zápasov, 14 výťastiev, 2 remízy a len jedna prehra. S týmom sa senzačne prebojoval do štvrťfinále Ligy majstrov, kde bol klub mimochodom naposledy ešte pod vedením Davida Moesa. OK, uznávam, samotný postup cez PSG bol obrovským šťastím, to je fakt. Tri darované góly od Parížanov, ale aj to je futbal. Šťastie proste patrí k tomu. Kto nie je odhodlaný, tomu by niekedy nepomohlo ani to. Rovnako je s klubom už vo štvrtfinále FA Cupu a ak by sme si zobrali tabuľku Premier League, odkedy Ole prevzal Manchester United, tak Diabli sú pomyselným lídrom súťaže. Spočiatku brali úspechy Oleho všetci z rezervou, pretože to bol len Cardiff, Huddersfield alebo Bormuz. No po víťazstvách nad Spurs, Arsenalom, Chelsea alebo práve PSG, Solskjaer ukázal, že vie byť konkurencieschopný aj s najlepšími klubmi na svete. Ak som v úvode hovoril, že zmluvu by mal Ole dostať až maj a že niektoré body už na konci sezóny nemusia platiť, tak toto je práve jeden z tých bodov, keďže nikdy neviete, čo sa stane. Teraz je tu séria úspechov, no kľudne môže pri séria 8 prehier v rade a zrazu bude všetko inak. Pozitívna atmosféra V kabíne ale tu môžeme hovoriť aj o fanúšikoch, Veto to vidím sám na sebe a na svojom okolí. To ako sa nalada v tábore United zmenila, musí vidieť snať každý. Fanúšikovia sa opäť tešia na zápas, to je brutálne dôležité, pretože častokrát som na rôznych fórach registroval pred zápasmi strach, negatívnu náladu, ešte sa ani zápas nezačal. Teraz Fanúštikovia sú vo vytržení, tešia sa na svojich hrdinov a rovnako môžeme vidieť aj zmenu nálady v tábore United. Fotka Jesseho Lingarda z Instagramu je toho krásnym dôkazom. Šoferovať s fotkou Solšera je proste totálny strop. Súbežne s pozitívnou atmosférou je tu ďalší dôvod. Hráči ho podporujú. Dosť dôležitý fakt. Ak raz trakíte kabínu, môže ke to zabaliť. A žiaľ ťažko s tým niečo spravíte. Sice ste boss, ste šéfom všetkých hráčov, prakticky by ste mohli povedať, Buď budeš robiť čo chcem, a ak nie, tak letíš, no vo futbale to tak veľmi neplatí. Ak hráči nie sú stotožení s vašou filozofiou, vo vnútri klubu máte rozbroje, nikdy neuspiejete. Vždy na to doplatí manážer, pretože tie rozpory sa prejavia aj na ihrisku, no a vedeli ste niekedy majiteľa klubu, ktorý by vyhodil 5 alebo 6 hráčov a nie manažéra? Ja nie. O podpore Oleho v kabine svedčí aj toto vyjadrenie Lukakua. Chce tu ostať a aj hráči chcú, aby tu ostal. Darí sa nám veľmi dobre, hráme tak, ako by mal hrať Manchester United. Dôvod číslo 5. Vyjadrovanie. Čo mám na mysli? No jednoducho to, že Solskjaer hovorí fanúšikom z duše. V poslednom období fanúšikovia dosť riešili tlačové konferencie Múriňa, ktorý tam hovoril dosť kontroverzné vyhlásenia, ktoré neboli v rozpore s hodnotami klubu a fanúšikovia ostali niekedy až zrození. Iný nebol ani fanchál, ten tiež niekedy zarval takú vec, že všetkým prišlo a zle, no a svoje prešlapy mal aj Moes. Ja som v tomto smere rozdielný, nikdy som vyjadrenia pre médiá nebral nejak vážne. Často ide len o spôsob strhnutia pozornosti na manažéra, na iné kluby a podobne. No musím uznať, že niektoré z vyjadrení, ktoré ste mohli vidieť v grafike, boli už moc. Solšter je v tomto rozdielný. Niekedy mi príde, že je tu až populista. Hovorí to, čo fanúšikovia chcú počuť. Úplne si ich svojim vyjadrovaním o hodnotách, o láske ku klubu získal, čím sa tento bod značnou mierou prepája s bodom pozitívna atmosféra. Pretože aj tieto vyjadrenia stoja za tým, že fanúšikovia Oleho milujú ešte viac ako v minulosti. Zaujímavé bude sledovať, či sa to pri prípadnom poklese formy zmení. Pozná tým. Po konci sezóny bude Ole manažerom klubu skoro pol roka. To je dostatočne dlhá doba na to, aby spoznal hráčov a oddelil plev, ktorá v klube nemá čo robiť. Sice zmluvy, no teda zmluvu, hlavne pre sa absolútne nechápem. Som rád, že z klubu odišiel napríklad Fellaini. Špecifický hráč, netvrdím, že nie, ale ja si Football United predstavujem trošku inak. Ďalej sa minúty okresali aj Matovi, ktorý už nie je prvou voľbou na práve krídlo. Nehráva Darmian, z klubu sa na 99% bude poručiť aj kapitán Tony Valencia, ktorého určite vytlieskám, zablahoželám ku krásnym rokom v klube, ale už to na United proste nestačí a vyzerá to na odchody aj iných hráčov, ktorí pod Solskerom správne šance nedostávajú. Napríklad taký Rocho. To poznanie týmu je veľmi dôležité. Už sa hráči nemusia v príprave opäť skúšať, nemusí dávať olej každému šancu, proste už vie, k tomu sedí, kto nie a môže začať prípravu s tými hráčmi, s ktorými chce. Šance mladým. Jedna zo súčasti DNA United. Niečo, čo je v červenej časti Manchesteru prirodzené. Boli tu Buzzbyho deti, Class of 92, Fletcher, O'Shea, Brown, je tu Pogba, Rashford, Lingard, McTominay, Pereira a v akadémii veľké množstvo talentov čakajúcich na svoju šancu. Čo je parádne, Solskjaer tú šancu mladíkom dáva a určite aj dá. Veď pozrime sa na duel FA Cupu proti Readingu. V základe McTominay a Pereira a na lavičke mladúčky borci ako Tahil Chong alebo James Garner. V zápase proti PSG rovnako, na lavičke Chong, Greenwood, Garner a Gomes. OK, bolo to nútené, no Solskjaer sa už viackrát vyjadril pochválne na adresu týchto futbalistov. S klubom trénujú a len otázkou času, kedy dostanú skutočnú šancu. Aj takéto pomalé začlenovanie do týmu je výborné. Krídelná hra Ďalšia súčasť DNA United Fanúšikom na Old Trafford stále v časoch najväčšej slávy behali pred očami po irisku hráči, ktorí dvíhali ľudí zo sedadiel. Môžeme sa baviť Obestovi, Bestovi, Giggsovi alebo Ronaldovi. Technicky vyspelý hráč bol určite aj taký Nani, no princíp je ten, že tí hráči dokážu lietať po krydle, baviť driblingom fanúšikom a o tom vždy United bol. Nikdy United nemali filozofiu ako pod fanchálom, nudný futbal, založený na držaní lopty a striktom posúvaní, bez myšlienky. To nebolo nikdy. Vždy to bol rýchly futbal s individuálne vyspelými hráčmi, ktorí vedeli hrozik aj s no nikdy nehali vyslovenia len na protiútoky, no bola to len ďalšia zbraň. A aj keď Solskjaer využíva diamantové rozostavenie, mali sme tu už aj klasické 4-3-3, Do princíp je v tom, že hráči ako Sanchez a Mata sú nahradení borcami, ktorí lietajú. Marcia, Lingard, Rashford, to všetko sú hráči, akých fanúšik United chce vidieť v zostave. Hráčov hrajúcich na ručnej brzde, teda fanúšikovia Diablo veľmi nemusia. Správne rozhodnutia. Takmer všetky, i keď o zmluve s Johnson pomočím, je však otázne, akú úlohu v tom zohral Ole. Každopádne, Práve nedávno spomínané nasadzovanie Marciala, Lingarda, Rashforda, ktorí sa stali prvou voľbou, oceňujem. Mourinho bol v tomto úplne iný. Nepochopiteľne nechal na levičke práve napríklad Marciala, bol schopný posadiť Pogbu a nahradiť ho Felajným. To všetko bolo zlé. Ole to ale robí správne. Minúta až dopiel Ererovi, ktorý podáva nadľudské výkony, Pogba hraje presne tam, kde hrať má a je líder. Nesegi na tribúne, hráva pravidelne. Lukaku hral zle, Ole ho posadil. To všetko sú veci, za ktorého musím pochváliť. Pustenie Felainyho do Číny cením taktiež veľmi vysoko. Znovu zrogení hráči. Hráči pod predchádzajúcimi manažérmi trpeli. Nikdy som nechápal, ako môže prísť do klubu hráč obrovských kvalít, ktorého chcú všetci, napríklad taký Pogba a hrať polovične. Ale to nie je len Pogba, to je aj Sanchez, Lindelov, Matič, Lukaku a množstvo ďalších futbalistov, ktorí už v klube ani nie sú. Niekedy mi prišlo, že tí hráči po príchode do klubu klesli na výkonnosti aj o 3 úrovne. Pod norským manažérom je to ale úplne inak. Z sa stáva totálny zabijak, jeho forma a výkony z neho už nerobia talent, ale svetového hráča, ktorý je schopný hrať na krídle alebo v útoku. Lindelov dokazuje prečo ho Mourinho priviedol do klubu, Erera hrá najlepší lepší futbal kariéry a Pogba, totálne monštrum, ktoré v každom zápase pod Olem hviezdi a jeho štatistiky z tejto sezóny sú brutálne. Najlepšie v kariére. A ako tvrdím vždy, pri takýchto výkonoch má na to byť najlepším záložníkom na svete. Nesmiem vynechať ani Marciala, Lingarda a paradnými výkonmi sa konečne prezentuje aj Lukaku. Respektíve, aby som to upresnil, dáva góly a to je najdôležitejšie. Tieto zlepšené výkony súvisia práve s inými bodmi, ako je pozitívna atmosféra, podpora manažera alebo správna taktika. Toto je 10 dôvodov, prečo by Ole mal dostať kontrakt aj do novej sezóny. Aký máte na to názor vy? Nechali by ste Oleho pri pokračovaní v tejto forme na lavičke aj ďalšiu sezónu, respektíve sezóny? Môj názor je jasný. Ak to bude takto pokračovať, tak nie je o čom. Pevne verím, že sa ti toto video páčilo. Ak áno, nezabudni ho zdieľať, poriadne nalajkovať, aby sa dostalo aj k novým ľuďom, čo by nám zazdalo motiváciu naviac. Moje meno je Vilko a teším sa na teba pri ďalších videách na Fotbal Netledične TV. Nazdar.